Dievča hovorí, Bože, keď som, jak malá, hádzala do fontány mince a prejala som si jednotky, som nemyslela prsia. No. A ja potom prídem domov a chcem to povedať, ten vtip, asi neviem spomenúť ani za svetého, asi si to budem písať. Ale to nie je také zlé, horšie je, že ty začneš. To je to. Poviem ti vtip. Príde dievča k fontáne a... No. A potom už nejak tak. Alebo ako hovorí jeden známy reper v takom talentovom programe u nás, tak je, OK. OK.